všetkých. Ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a dneska si poprvýkrát na videu zahrám Brawl Stars. Hrám túto hru od detstva, takže ma aspoň baví. Super, hral som aj v Steam takú hru. Takže ja ešte hrajem dosť veľa rokov, takže ja už mám 27 000 trofejí. Nepôjdem bohužiaľ od výhľadka, lebo som vám ukázal. Asi vypnem zvuk. No a dneska vám ukážem, ako hrám túto hru. Takže máme free niečo v shope a je to free box, takže hneď si niečo otvoríme. Určite tam nič nebude. To je celkom dobré, to mám celkom rád. Dáme to napríklad na Bua. Nemám žiadnych obľúbených postav. No, ja som túto hru dlho už nehral celkom, pretože fakt už túto hru hrám strašne dlho. Mám aj jedného kamoša Maxima, ktorého táto hra už tiež moc nebaví. Ale mám aj kamoša Jura, ktorý práve teraz začal natáčať aj hrať. Takže určite mu dajte odber, volá sa Jurko7. Veľmi mu pomôžete, aj mne spravíte radosť, keď mi dáte odber, alebo keď ho dáte aspoň jemu. No, ideme sa pozrieť, aké máme questy, takže mám dať 60 000 damage, to by som mohol spraviť dneska. Damage na solo a play again. Dobre, takto splním. Zoberieme si napríklad Fanga. A dám solo. Pozriem sa, aká je mapa. Celkom dobrá. Tu mám celkom rád a bude dobrá aj na Fanga. Ideme hrať. Super, tu sa to aspoň tak dlho nenačítava, jak vo Stumble Guys, ktorú som tiež točil a minifutbale. Takže, no, ale už hráme. Počkajte. Tak, ďakujem. No a teraz idem. Radšej budem hrať trošku viacej campiť budem, pretože ako hovorím, moc som tú hru dlho nehral a mám tu aj ťažkých dobrých hráčov, ako vidíte. Takže budem trošku viacej campiť. Je to v pohode. Ide tu Ash. Musím mu dať jednu strelu. Keď mu dám, tak môžem utiesť z ultinou. Super. Ešte. Dobre, idem radšej preč. Vyprobujem si ulti, kebyže dozadu. Stále si dávam ulti, keď mám takú, že môžem z ňou utekať. Hneď dozadu, že ja idem do nejakého smeru a musím mať... dobre. Že musím mať stále tú... Ako sa volá? Ultinu za sebou. No, už som v top 4. Takže... Dobre, ešte mŕtve. Buba Piper. Škoda, nevadí, ale som aspoň tretí. Ale moc veľa som damage nedal. Tak teraz možno si zoberiem aj niekoho, aký má menší rank. Ak túto hru nepoznáte, tak sa môžete pozrieť aj na iných už vyšších youtuberov, ako je Jakub Destro, ktorý je obľúbený youtuber mojho kamoša Maxima, ktorý tiež túto hru hraje, ako som vám už hovoril. Alebo napríklad Ogi, ktorý je kamoš toho Destra. A napríklad jedného anglického youtubera BT1. Škoda, nevadí. Asi si vezmem iného brawlera. Minus 6 až... Dobre, aspoň mi to pasí. Sama si nechám, keď budem hrať s tým Maximom. Takže dneska si zoberieme napríklad Barleyho, pretože ho mám už strašne dlho. Na 17. ranku, aj keď moc dobre s ním hrať neviem. Vyskúšam vyhrať jednu hru. Aspoň dúfam, že to sa mi podarí aspoň jedna hra. Zase Piper. Nie, to je Tara, to je ešte horšie. By tam treba zatáčiť. Nie. Vidíte, že som to dlho nehral, pretože sa mi nedarí. Ale musím to napraviť, pretože stále keď prehrám, tak to chcem napraviť.
stále keď hrajem, tak musím mať aspoň o jednu trofej viacej, keď prehrám. A to vtedy dávam play again. Nie, dobre. Tuto by som mohol zabiť. Prosím. Dúfam, že je to asi taký noob. Hej, keď ja už som tiež v tej hre noob. No a idem preč. Ani Rozu som nezabil, vážne. Však je taká zlá halo. Ja neviem, hrať nezaberú ho, ani som tu dlho nehral. Prosím. Dobre, auty. Dobre. Možno. Nie, ona má 100 životov. Kde? Nie, prečo? Nie. Môžete vidieť, že ja už mám aj dosť veľa vecí. Ja už túto hru hrám asi 2 roky. No a dúfam, že tu nikto nie je. Dobre, je to v pohode. Tu nikto nie je. A už som v top 3. A táto Roza je tu stále. Prosím, nech ju zabijem konečne. Nie! Ja som vážne v tej hre už zlý. Teraz, ale aspoň som napravil minus a dal som aj 16 000 damage. Super, tak dneska by som chcel splniť, dať aspoň trochu trofejí a spraviť nejaké questy, pretože by som chcel do konca sezóny spraviť celý Bravo Pass. Môžete vidieť, môžete vidieť, že už viem aj tie názvy, aj všetko. Lebo ako som už hovoril, túto hru hrajem od detstva. Pretože začal som hrať pred 2 rokmi. A to ten nedokážem predstaviť, ani sa nezlostím. A už ani. No takže spravím teraz questy a možno vám potom ukážem ešte aj nejaké iné hry. Ako len solo. No ideme. Tu bola fúka. Nie. Dobre, zabrilo sa mi nedarí, idem hrať. To je čo iné. Joj, ty kokos. To nie je normálne. Toho si zoberiem a Bravo Ball mám questo. To si tiež dneska ukážem. No prosím, aspoň jednu výhru. Dobrú, alebo jednu hru dobrú. Gasa celkom viem. Hej, je to Gas, dobre. Za Gasa viem celkom hrať. Budú mi teraz nedávno, za to nemám na ňom rank 20. A viem celkom za neho dobre hrať. Dobre, Dobre, ja idem stať preč. To viem, že zomrem. Poď. Dávaj, bež. Dobre. Nie, Sandy. Sandy nemám. Budem robiť z tejto hry aj šorce. Neviem, ako to mám nazvať. No tak som v pasti. Tam je Sandy. Nie, tak kde je? To idem. Dobre, som v top 4. Super. A ešte by som chcel dať nejaký damage, nespravím aspoň tie questy. Super, top 3. A jedna je Eevee a druhá je Sandy. Asi, neviem. Neviem, že či to Sandy nešlo hore a teraz ju Eevee zabila. Nie, ona má... Oj, gadgetu, no tak som prehral. Nevadí. No, áno, je to tá Sandy. Možno to niekto vyhral, neviem, kto to vyhral presne. Možno to vyhrala tá Sandy. Ale neviem. No, ešte jednu hru, potom pôjdem jeden Bravo Ball. Alebo neviem, Bravo Ball už vôbec nenávidím, takže sa nečudujte, že prehrám možno každú hru. Radšej pôjdem ten, za ktorý nedostávate trofeje, pretože ja fakt by som prehral každú hru. Pretože ja ho fakt neviem hrať. Ak chcete a dá sa vám, pretože... nič, prebočte. Ak chcete a dá sa vám písať do komentárov, tak napíšte
Ako ma mohol zabiť, veď ma odstrčila. Tak mi určite napíšte, pretože mám ešte jedného kamoša. Volá sa Yes, ten Maxim ho určite pozná. A ten dakedy mal viacej trofejí ako ja a už to moc nehraje. Hraje hru Stumble Guys. Ďaká nemu hrajem tú hru. Takže aj Brawl Stars hrajem ďaká nemu, aj Stumble Guys. Budem točiť aj Stumble Guys teraz viacej. Budem možno točiť aj iné hry, ako je napríklad Roblox alebo také podobné. Takže máte sa na čo tešiť. A dúfam, že toho Lola aspoň zabijem. Nie. Vidíte, z 3 strel netrafím ani jednu. Tak, jedna. Nie, prosím. Tu mám ducha, tak idem tu. Nie, bas. Idem teraz kempiť. Takže určite si môžete aj nejaké... Sa môžete tešiť aj na nejaké iné hry. A asi budem končiť, keď dohrám túto hru. Pretože... musím končiť proste. Teraz keď ma zabije, tak budem smutný fakt. Prosím, nie, dobre. Nie, no tak. Nevadí, Brawl Ball si ukážeme v ďalšom videu, ale mám aspoň jeden quest. A nemám Škoda box ďalší. No tak, čaute a vítam vás u ďalšieho videa. Čau.